Dnešné zamyslenie by som chcela začať slovami z knihy proroka Izaiáša. On dáva silu unavenému a bezmocnému dáva veľkú schopnosť. Mladíci ustávajú a omdlievajú, junáci sa podkýnajú a padajú, ale tí, čo očakávajú Hospodina, dostávajú novú silu. Vznášajú sa na krídlach ako orly, bežia a neustanú, chodia a neomdlievajú. Keď som premýšľala nad týmito slovami, uvedomila som si, ako veľmi ma sprevádzali počas celého tohto týždňa. Každé ráno vstávam skoro, sadnem do auta a idem do práce. Večer sa vraciam domov a často som mala pocit, že už nemám na nič energiu. Bola som jednoducho unavená. A predsa sa mi neraz stalo, že keď som si na chvíľu oddychla, niečo zjedla a trochu si posedela, zrazu som zistila, že ešte vládzem výjsť do záhrady. Ešte som vládala poliať kvety, pozrieť sa na rastliny alebo urobiť niekoľko drobných prác, ktoré ma tešia. Práve v tých chvíľach som si cestou do práce alebo domov často púšťala pieseň so slovami: Mladí ustávajú a omdlievajú, junáci sa podkýnajú a padajú, ale tí, čo očakávajú na Hospodina, dostávajú novú silu. Tieto slová mi pripomínali, že únava nie je zlyhanie. Aj silní ľudia sa unavia, aj mladí ľudia niekedy nevládzu. Boh od nás neočakáva, že všetko zvládneme vlastnými silami. Pozýva nás, aby sme sa opreli o Neho a dovolili mu niesť naše bremená. Možno sa aj vy dnes cítite unavení, možno ste vyčerpaní prácou, starosťami alebo povinnosťami. Dnešné Božie slovo nám pripomína, že keď svoju dôveru vložíme do Hospodina, On nám dá novú silu. Nie vždy odstráni všetky naše problémy, ale dá nám silu urobiť ďalší krok. A tak vám prajem, aby ste v tomto novom týždni zakúsili Boží pokoj, odpočinok a novú silu. Aby ste aj vy mohli zažiť pravdivo slov proroka Izaiáša, že tí, ktorí očakávajú na Hospodina, dostávajú novú silu a vznášajú sa na krídlach ako orly. Ti dáva